Dozadu. Trošku silu. Tam je tá učiteľka, čo ti dala trojku zo správania a prásk. No predstav si tam, koho chceš, kľudne a rob. Tak tam nikto nebude, hej? Je tam jedna rana, že? Žijem. Drž. A čo ešte mám niečo? Drž, drž, drž len tu. Drž. Čiže mám znova, hej? Drž, drž, dokiaľ pôjde.